Skvělé. A, tak dobrý večer, vážení diváci, kteří se již koukáte s námi teď, nebo se koukáte s námi později. A, vítáme vás u dnešní akce Skautského institutu. A, dnes se budeme bavit, jak jste si přečetli podle banneru, o romském skautingu na Slovensku. Máme zde hlavní představitelky jednoho z takových slovenských sborů, a Marii a Marcelu Balogovi, jestli se svou správně, doufám, že ano. Tak vítáme vás zde. Děkujeme. Děkujeme. A také zde máme Martinu Čápu, omlouvám se, která je z prvního sboru Vejď na Póla v Bratislavě a funguje víceméně jako taková koordinátorka propojení, řekněme, ústředí a její právě sbor oddíl také podnikal nějaké společné akce. Vlastně má s nimi hodně společné. Tak, to je představení naší dnešní hostu a už se do toho můžeme vlastně pustit. A nejdřív bych se rád zeptal, vlastně vy pocházíte z Varhaňovic, respektive naše osada je, patří k obci Varhaňovice. A kde jste vlastně s tou myšlenkou jako scouting? My tady máme nějakou svoji představu a jak se vlastně k vám dostal? Řekněme, to je asi nejjednodušší otázka, jak může být položena. Předpokládám, že Marcela nebo Marie se toho nějak ujmete. Tak ten, já se toho ujmem. Tak vlastně scouting, jako jsme keď začali, tak nás vlastně oslovil bývalý náčelník bandy, a s kterým jsme vlastně začali v roku 98-9. Tak odtedy ako fungujeme. Aj keď jsme boli v tom scoutingu veľmi takí laici vlastně, že jsme nevedeli o scoutingu vôbec nič, ako nemal nás to ani učiť, popravde povediac, ale nám sa to veľmi zapáčilo, tak vlastne sme sa sami učili a ja osobne som všetko hľadala z internetu, z kníh a tak ďalej a potom sme sa spojili s Bratislavou, ktorá nám pomáhala a vtedy vlastne sme pokročili v tom. Takže to bolo, také začiatky boli, že fakt, že sme sa museli snažiť dosť dlho, aby sme sa vypracovali tam, kde sme teraz. Vďaka Bratislave. Mm-hmm. Jo. A to je, takže to už od začátku vlastně řešila Martina s vámi, nebo právě někdo to řešil předtím ještě v Bratislavě? Nie, boli to předtím tiež z prvého zboru. Boli tu iní ľudia, ale takisto boli tak dobrí ako aj oni títo, takže niečo riešiť vlastne sme dosť od nich čerpali a dosť sme sa aj naučili. A ak mám povedať pravdu, tak fakt, že nás posunuli o dosť ďalej. Teď si vlastně říkám, že Martina asi nebyla úplně ještě v nějakém vedoucím věku, kdy to mohla řešit. Tak jsem mohla to úplně původní předpoklad. A vy jste, byli jste vlastně řekněme, první takový romský sbor na Slovensku, nebo před vámi říkal, že by to byl původní předchozí jako náčelník, tak to byl ten Pandy byl náčelník jako právě slovenský scoutu, nebo už nějak ten měl taky na sobě, ten už měl taky nějaký, vedl tak nějaký oddíl právě romský? Nie, Bandy byl už ten druhý náčelník romské skautské oblasti. Prvým náčelníkom romské skautské oblasti byl Tibor, který založil, no, bol vodcom v Košiciach na sídlisku Luník 9. A to víte, a který rok to bylo? Jakže jak dlouho předtím už to existovalo, víte? Můžem ještě raz otázku? A odkdy to vlastně už vedl?
jestli... Vy jste jako někdy v 98. myslím, si to řeknu, vám o tom říkal a od kdy, to kdyby vlastně obecně řekněme, že ten romský scout neexistuje. Já jsem se pomýlila, lebo to bylo vlastně v roku 2009, ako my jsme nastupili 2008-2009 a vtedy vlastně v tom čase 2001, prelom 2002, tak vtedy to vlastně vzniklo na tom Luníku 9. Takže se ospravedlňujem, že moja chyba. Pojď, hlavně, že to mám jasné. Takže... Martina, chce něco povedať? Maťa? Prvá, že iba k tomu, lebo to súvisí. V roku 2001 som ja bola na tábore Úslne pri Banskej Bystrici a na našom teda skautskom tábore prvého zboru a to bol úplne prvýkrát, kedy som zažila romských skautov a to aj teda sedí do toho obdobia, čo Marcelka hovorila, že náš zborový vtedejší vodca Palohrica sa, myslím, práve s nimi prepájal a práve na Luniku to riešil a priviedol teda k nám na tábor romských skautov. A to bol jeden z najbrutálnejších zážitkov, ktoré ja som mala, pretože tam sa tancoval breakdance a bolo to úžasné. A myslím, že lebo teda akože tieto talenty na hudbu, spev a tanec sú všeobecne známe. A že Romáci teda na toto majú ozaj veľký talent a my sme iba otvárali ústa a nechápali sme, že čo všetko dokázali odhadnúť do toho, že boli teda fakt aj veľmi, veľmi zruční, čo sa týkalo tábornických prác, ako roboty s drevom a podobne. Že oveľa viac teda ako my. Takže ja si ako na toto nikdy nezabudnem a to bol taký môj úplne prvý kontakt. A potom sa tomu teda venovalo aj z prvého zboru viacero ľudí, tak postupne. Ja som vlastne nebola úplne vždy na Slovensku, takže som sa k tomu dostala že relatívne neskôr. Ale za každým tam od nás niekto bol nejaký, buď jeden človek, alebo tým ľudí, ktorí sa tomu venovali. Vítame. No okej. Jo, ahoj. A možná teda představit i další host, který se k nám připojil. Prosím. Ano, já jsem Pero Balog, náčelník z Kamské romské oblasti. Skvěle, rádi vás. A to je asi fajn povedať, že vlastně Marcelka a Fero jsou manželia a teda je to ta dvojica, která vo Varhaňovciach ten scouting rozbehla aj celkovo, jakože teraz je fajn, že ich tam máme, lebo to sú v podstate tí koordinátori za oblasť. Mm-hmm. Dobře. Tak jo, myslím, že základ jsme docela vlastně pokryli a nějaký vaše začátky. A jak to jsme se k tomu, jak vlastně fungují ty vaše akce, vlastně právě. Říkáte třeba, že jste se jako hodně učili jako po vlastním, sice mě jako podporu z Bratislavy, ale co jste právě, jak Marcela říkala, třeba hledali na internetu nějak po vlastní cestou. Tak se mě právě zajímá, jak vlastně si můžeme ty akce představit a jaké vlastně akce. Začneme obecně tím, jaké akce vlastně všechny máte. Asi třeba nějaké družinovky pokládám a potom, jestli máte nějaké jako skupinové velké akce, můžete na to zasvětit. Můžeme. My máme vlastně těž svůj vlastní harmonogram, který vlastně používáme počas celého roka. Snažíme se ho vyplnit, aj keď v tomto čase sa veľmi to nedá, ale za tie časy, čo sme robili, tak sme sa snažili tie akcie robiť, ako sme mali v pláne. To sme mali tých akcií dosť, ako len my, ako zbor, ale chceli stále väčšinou, keď sme robili nejaký ten rasovský kurz, tak sme vlastne pozvali ostatné zbory, ktoré máme, napríklad tú Terňu a Červenicu, hlavne keď sme mali tie kurzy. Spoločne vlastne, keď máme niečo, tak to vlastne organizuje vlastne aj ten prvý zbor, keď máme nejaký ten projekt. To väčšinou robíme spolu, že zapájame aj tú Terňu, aj Červenicu. To sú ďalšie zbory z romskej oblasti.
A ak máme my svoje vlastné akcie, tak to robíme každý mesiac a zároveň tie hlavné tábory, ktoré máme a najväčšie akcie sú vlastne cez prázdniny. Jún a august. A najväčšiu akciu, ktorú sme mali, tak to vlastne bol ples. Ples a prvý festival skautský. Možná trochu, to si by měla představit jako ples, předpokládám, jako to je asi výmluvný, a festival, takže jste nějaké jako workshopy, kde jste prostě dělali různé jako scoutské věci, co, nebo to bylo jako myšlené víc pro celou třeba osadu nebo vesnici? Co si pod tím třeba festivalem máme to představit? Tak ten festival vlastně byl o tom, že vlastně tie deti, ktoré vlastne boli skauti a mali nejaké tie družinovky a vlastne my ako, ja môžem len za náš zbor, sme mali stále také divadelné predstavenia, na ktorom sa deti podielali, skauti, a chceli sme to vlastne v tom zmysle, mali sme taký cieľ, že ak niečo robíme v rámci družinoviek, že učíme aj to divadlo, aby sa deti nenudili, ich to bavilo, tak sme to zapojili ako vlastne aj do tých družinoviek. A týmto sme chceli nasmerovať to, že ten festival urobíme s tým cieľom, že každý, čo mal, to sa, čo naučil, tak vlastne na tom festivale sa prezentovalo. Spievanie, tancovanie, divadlo a tak ďalej. Mhm. Takže to bola taká väčšia akcia. Sa zúčastnili viacerí, sme mali aj pozvaných hostí, čo boli aj neskauti, takže sa to osvedčilo, ale vlastne to bol prvý ročník a odtedy sa to vlastne ani nerobilo, nepokračovalo v tom, nakoľko sme mali dosť málo financí na také niečo veľké. Jasne. Už jste začali, no, zmínili jste rádcovské kurzy, které předpokládám, jako právě jste potřebovali skrze nějaké doplnění informací, nebo se zaměřoval na něco nějak konkrétního, nějakou specifickou třeba schopnost, kterou jste chtěli rozvíjet u rádců, nebo prostě to bylo čistě jako obecně nějaký víkendový, já si předpokládám, formát. A také, Tak jak se zmínit, první sbor se toho účastnil také, asi vám pomáhali s nějakou organizací. Jestli to nějak můžete trochu dělat. Za začátku pomáhali najprv nám pomáhal ten první sbor, a aby jsme se do toho dostali a aby jsme věděli, že ako se má zorganizovat ten radcovský kurz. A potom sme začali sami tým, že sme mali ten organizačný tým, ktorý robil a pracoval na tých kurzoch pracovských. Hlavne sme robili my z Varhaňoviec kurz pre Terňu a pre Červenico. A stále sa to menilo tým, že sme raz mali ten kurz v Terni, raz v Červenici. No a na tých kurzoch väčšinou robíme to, že ich vzdelávame a podsúvame dopredu, aby vedeli proste, ako majú tí radci zorganizovať napríklad družinovku alebo zorganizovať nejakú prednášku. A na poslednom kurze, čo si pamätám, tak sme tam mali, napríklad sme pozvali hostia, lebo nikto ešte z našich skautov nevedeli dať napríklad prvú pomoc alebo niečo ohľadom toho zdravotníctva, tak sme tam pozvali jednu sestričku a hasiča, ktorí proste im ukázali, ako majú podať prvú situácii. Pomoc. Mm-hmm. To je přínosné, určitě, to je super. A už jsme se jako omíláme trochu ten program. A družinovky teda, pardon,
Na družinovkách taky třeba jste zmiňovali, že děláte divadlo, zpíváte nějaké třeba asi přednášky máte, jestli to chápu správně. A nějaké jako třeba další oblíbené činnosti, máte nějakou oblíbenou jako hru, kterou jste se třeba naučili, kterou jste s námi mohli sdílet, kterou třeba neznáme a chtěli bychom zkusit. Tak například u nás na družinovke je nejčastější hra, kterou chci hrát, alebo aktivita, je molekuly, ale ta sa väčšinou hrá vonku, niekde, v prírode, ale keď nie molekuly, tak na nervy. Ako tá aktivita sa tak volá. A na nervy ja si teďka nevím, že bych něco takého práve znal. Tak jestli to, můžete to krátce vysvetliť? Ja som taký skautský vedoucí, ja hledám inspiraci pořád. Proste sa rozdelia na dve týmy. A každý tým má svoj vlastný gombik, ktorý má zaviazaný o nejaký špagát. A môžu nám prosiť gombik na niekto český preklad, prosím. Knoflík. Ďakujem. Ja si pripravím tady Google do prekladača. Pro příští. Dobrý, no prosím, a každá skupina musí mať aj nejakú tú nádobku a každý musí položiť tie gombíky na stôl a keď sa... Švestka. Ako? Kocka, keď sa hodí. Áno, kocka, švestka. Šestka. Kostka. Kostka. Vyšpadne no. Šestka. Tak, áno, keď spadne šestka, tak... musí jeden z týmu, lebo sa tam určí v tom týme, kto je ten hlavný. A keď padne šestka, musí prikryť s tou nádobkou tie gombíky. A ten, ktorý to nepotiahne, nestihne potiahnuť, tak proste prehráva. Vypadáva z hry. Alebo vypadáva z hry. Keď to prekryje s tou nádobou, ten gombík. Super. Komu to prekryje? Nikde jsem se to nezapsal, ale to už. To se pamatuju. Je to podobný Jungle Speedu, kdybyste ještě tady. Dobré. Tak bylo také velmi olehčně. Jste jako, myslím, tím programem, tak možná trochu přesuneme do také myšlenkové hlubší sféry. V čem tady jako vidíte právě největší přínos těch vašich, toho fungování toho vašeho sboru a toho, že tam vlastně děcka vaši chodí. Jestli je třeba nějak jako specifický proti, co znám. Tak přínos v tomto... Můžem já? Naše romské děti... naše romské děti... sú ako tak, hej, poviem takto na rovinu, že sú proste nezbedné, no a hyperaktívne po niektorí, ale my chceme s tým dokázať, so scoutingom, že aby naše deti nemuseli, hej, byť, neviem, takto poviem, z majority u nás, v našej obci osočovaní, alebo ja neviem, prenasledovaní, alebo ja neviem, jak to povedať. Alebo diskriminovaní. My chceme, aby naše deti boli rovní tým deťom z majority. A preto ide to dobrou cestou, ten romský scouting, lebo deti začali chodiť, tí scouti, čo sú v našom zbore, začali, hej, navštevovať školy a dochádzka je veľmi dobrá. V našej obci zase, hej, deti nerobia taký bordel, jak čo nemajú. No a ja si myslím, že to ide dobrou cestou, ten romský scouting. Je to vidno, hej, aj na tých deťoch a uvidíme ešte, čo dá budúcnosť, ale verím tomu, že
že romský skautik bude napredovať viac a viac. Nevidím důvod si přát něco jiného. Bylo skvělé. Takže vlastně to prospívá, řekněme, jako fungování v té komunitě. A na to bych se vlastně chtěl teďka zaměřit. Nejenom jako nutně právě na komunitu, no vlastně nejdřív začneme klidně komunitovat v rámci vlastně v té osadě, jak vnímá vlastně zbytek jako těch neskautů ten váš sbor, když to jako jednoduše řeknu. Jako ostatní Romové, jak vnímají ten váš oddíl, sbor tady. Tak vnímají to všelijak, hej, jsou taky rodiče, co to berou jako součást toho skautingu, že berou nás jako, že robíme dobrou věc, a jsou taky rodiče po některý, a i ty neskauti po některý, že nás stále, ještě stále nás jako osočují, hej, a poviem, nadávají na nás, a tak, že my bereme za to velké peniaze, že my bychom to zadarmo nerobili, jako, a že jsou aj taky, hej, aj jsou aj prajníci, aj neprajníci, a jsou aj, ako to poviem ještě. Prostě já někdo to prostě považuje scouting za dobrou věc a někdo je, kto považuje scouting za zlou věc, že se tam například... Obohacujeme věc... hlavně, že my se obohacujeme a tak, hej. Že oni myslí si, že my za to bereme velké peniaze a... Ale niektorí napríklad z rodičov nám dávajú tú dôveru, že proste veria nám v to, že proste tie decka niečo nové naučíme. Naučíme a že deti napredujú. Ak môžem k tomu, tak veľa rodičov sa zase k nám obracia s tým, že proste môj syn absolvoval s vami tábor, a z ničoho nič prišiel domov a začal upratovať, že taký bordel doma by nemal byť, že proste smetí odnesiem a tak ďalej, umyjem riad a také veci, čo bežne doma nikdy nerobil. Si uvaril čaj proste a musela to robiť mama, lenže on si urobil sám čaj. Takže pre nich to bol taký osoch, že tak seba hygiena je celkom iná ako predtým bola. Takže ja si myslím, že stále je to lepšie, len vlastne my nesmieme ako vodcovia, nesmieme vlastne tých rodičov sklamať tým, že ich proste s niečím sklameme. To by bolo pre nich veľmi zlé. Ak by sme my osobne sklamali nejako rodičov, že proste s niečím, proste čím by deti vôbec nesúhlasili a tak ďalej, že proste je to iné scouting viesť v komunite a hlavne u Rómov. Je to veľmi dosť zložité a je to dosť namáhavé. Vieme dobre, o čom rozprávame, že je to namáhavé, ale ja si myslím, že stále, keď budú ľudia ako my, že budú sa im venovať, tak dosiahneme, aj keď možno nepresvedčíme viac detí a rodičov, ale určite niektorých určite áno. Ja by som k tomu možno ešte povedala ten taký náš pohľad, ako teda človeka neviem, čo si počul naposledy. Ja som počula všetko. Ja som iba chcela povedať možno nejaký svoj pohľad, ako teda človeka z majority k tomuto, že teda ja sama som úplne musela akoby zmeniť nejaký pohľad na svet, keď som teda bola v komunite a keď som bola vlastne na scoutingu s Romakmi, lebo to musíme si povedať pravdu, že to nie je taký ten scouting v tradičnom ponímaní, ako ho my ako členové majority berieme, pretože tie podmienky sú teda úplne iné na život a zároveň teda tým pádom aj na scouting v osadách alebo celkovo v komunite. A teda úplne som musela nejak akože zmeniť pohľad na to, čo je pre mňa prirodzené, lebo v tých podmienkach je prirodzené niečo úplne iné. A k tomu dobrovoľníctvu, že teda možno niektorí si myslia, že za to skauti majú peniaze, tak to je tiež strašne dôležitá vec, že vlastne nejaký ten náhľad na to, že niečo robím dobrovoľne a niečo robím bez nároku na nejaký
honorár alebo na akúkoľvek odmenu, okrem dobrého pocitu, že je to prospešné pre niekoho ďalšieho, tak to v tej komunite tiež je náročnejšie oveľa nejakým spôsobom presadiť a pochopiť, ako je to u nás. A za mňa, podľa mňa naozaj tí, čo sú skauti, tak je fakt vidieť to, čo hovorila Marcelka, aj to, čo hovoril Fero, že teda jednak sa im zlepšia hygienické návyky, zlepší sa im možno dochádzka do školy a tie decká potom, ktorí sú skauti, aspoň teda ja mám ten dojem, že majú aj väčšiu šancu ísť ďalej do školy, na strednú školu, na vysokú školu, čo máme tu živý príklad Majku, ako niekoho, kto pochádza z osady a chodí už druhý rok na výšku. A možno teda aj nájsť si prácu, lebo čo viem, tak mnohí skauti prácu majú, aj keď možno teraz, čo sa týka korony, je to náročnejšie. No, presne tak, ako hovoríš, tak je to. Skvělý. Díky moc. Já se teda omlouvám za nějaké sekání a v připojení mám problém, tak všem živým divákům se omlouvám a všem divákům se to budu dělat později. Ne? Jsou v pohodě. Dobře, to jsme tady vlastně pokryli, jak to funguje v rámci nějak přímo té vaší interní komunity. Jak je ten sbor vnímán u vesnici, pod kterou katastrálně spadáte? Předpokládám, že tam funguje třeba nějaká spolupráce. A v případě, jestli vás tam vnímají dobře a jestli to nějak můžete rozmést? No, co se týká naší obcí, budeme hovorit za náš sbor v Hraňovce, co se týká naší obcí, tak my vycházíme s paní starostkou, s poslancami, s celou obcou, hej, celkom dobré. Aj nám pomáhají oni, hej, finančně, aj tak. Aj my cez obec něco robíme, hej. Príklad, začali sme prátať taký rozprávkový les, my to hovoríme rozprávkový les, hore za dedinou pod lesom. Tam sme prátali aj ako odpad proste, čo tam ľudia nanosili, plasty a toto. Sme prátali, no takže s obcov spolupracujeme aj na deň obcí, keď nás starostka požiada, hej, nejaký program pre obec. Takže toto požiadok. Čiže tak, udržujeme aj čistotu, aj poriadok v obci. Čiže hovorím, s obcov je to dobré. Zatiaľ je to dobré. Je tam nejaký dôvod, že by si to mělo zmeniť? Že říká zatím? Ak môžem povedať... Akurát máme taký problém, že zatiaľ, odkedy fungujeme 10 rokov, tak nemáme vlastne... Žiadny problém. Nie je žiaden problém, ale nemáme kde ako urobiť tie družinovky a tak ďalej, lebo nemáme svoju miestnosť pre skautov. Stále dávame žiadosti, prosíme ich, aby sme mali nejakú tú miestnosť. Zatiaľ využívame ako niekedy komunitné centrum, obecnú sálu, ale svoju vlastnú zatiaľ nemáme. Miestnosť. A to je problém. Jako tím, že nemá oddíl klubovnu, jako trpí dost oddílu i u nás, v našem středisku například také. Ne, že bych si chtěl stěžovat. Je to rozšířený problém. Nejste v tom sami, víme, jak se cítíte. Měli jste teďka právě jako jenom k vašemu sporu. A víte, jak jsem o tom právě říkal, že třeba děláte jako společně ty rádcovské kurzy, nebo že je děláte vlastně pro ně v podstatě, tak jestli víte, jak na tom jsou ty ostatní sbory, například v té Terně. No, hovorím, že chcem a chodím aj po těch jiných zborů, hej, Červnica, Terně, co máme, tak snažím se so starostami, s obydvoma obcami, jako jednať a starostovia takisto idú ústretí skautom, hej, majú aj oni finančnú pomoc nejakú pre svoj zbor alebo oddiel. No tak hovorím, snažíme sa na... Ak môžem teraz, akurát pred dvoma mesiacmi sme mali kurz v Terni. A na sval sme to dali ako tam, lenže
kvôli tej korone, tak to všetko sa ako nedá urobiť. Snažili sme sa, potrebovali vlastne to, aby lepšie robili tie družinovky a tie prednášky, lebo v tomto bolo zle, tak sme nasmerovali to vzdelanie na tie prednášky a družinovku. Takže tak. A chceli sme to ďalej pokračovať tom, aby sme mali aj v Červenici, lebo ten zbor je dosť slabý, lebo Ternia je na tom oveľa lepšie než Červenica. Ale aj Červenica pracuje, vieme o tom, že sa to tam robí, pracuje sa s deťmi, takže len tá korona všetko zase pozastavila. Takže. A ako vieme, nie všetci majú internet a tak ďalej, takže spájanie je veľmi ťažké. Jasné, jasné. Teď sa trochu pozdne, k korone sa možno ešte vrátime, ale vlastne z veľký dôvodu je, proč teda je Martina, je, že práve její oddíl středisko spolupracoval s vámi spolupracuje, nebo spolupracoval v průběhu, a podnikli ste, jestli tomu dobře rozumím, aj nejaké společné akce, ktoré nám nejak jako, je třeba predstaviť trochu, jak to šlo a co, jak jste se s ní třeba poučili do budoucna, jestli máte o ně zájem, nebo jste zjistili, že ti skauti z Bratislavy jsou hrozný, nebo co já vím. Tak k tomu můžem len toľko povedať, že fakt jsme toho pochodili s nimi dost. Dost jsme se aj naučili, vlastně boli jsme v tých Fričovciach, boli jsme v Banskej Štiavnici, boli jsme v Bratislave, strašne toho bolo veľmi veľa. Dosť sme sa z toho poučili, aj naučili. Mali sme aj svoje vlastné problémy, mali sme, proste bolo tam všetko, aj možné, aj nemožné. Sme sa vlastne poučili z vlastných chýb, ktoré vlastne pokročili do toho zlého svetla, ale sme si aj uvedomili vlastne, že nemôžeme to nechať len tak a musíme v tom pokračovať ďalej a sme ochotní stále spolupracovať s každým, kto bude ochotný s nami spolupracovať. Ja budem len rada aj ostatní, každý si to uvedomil a my to nebrali vôbec ako problém. To sme si vydiskutovali. A sme radi, no, že chceme pokračovať v tom, aby sme zase mali s tou Bratislavou lepšie spoluprácu, ako sme mali doteraz a dúfajme, že aj bude lepšia. Martino, chceš nejak doplniť? No, tak akože za nás, ja si myslím, že bolo dosť veľa ľudí, ktorí si prešli, dajme tomu, tou funkciou koordinátora, alebo ako to nazvať, alebo niekoho, kto komunikoval s rómskou oblasťou za nás, za Bratislavu. Celkom tam bola fluktuácia tých ľudí, takže ono je to o tom, že nie je to úplne najľahšie, dajme tomu, keď ste tak ďaleko, pretože nás delí naozaj prakticky celé Slovensko. To znamená, že my sme museli vždy chodiť buď na východ, alebo teda všetci Romáci prišli do Bratislavy, čo si ale myslím, že si mnohí pochvalovali práve tú Bratislavu, alebo čokoľvek iné to bolo, či už Štiavnica, alebo keď to bol Kolín, keď sme boli na Elixíre. A že práve toto cestovanie bola možno jedna z takých tých veľkých výhod, čo aj decka mnohokrát to tak vyzdvihovali, že išli prvýkrát vlakom, prvýkrát električkou v Bratislave a podobne. Čiže pre niektorých to bolo naozaj tá cesta do Bratislavy jeden obrovský zážitok, už čokoľvek, akýkoľvek tam bol potom program, tak už len tá samotná cesta bola fajn. A pamätám si, že decka často hovorili aj to, že majú teda kamarátov z majority zrazu, čo možno nebolo úplne takým zvykom. Samozrejme, ten stred kultúr tam nejaký je, asi aj vždy bude, nie je to vždy úplne jednoduché. Ja ešte možno aj k tým rodičom by som povedala, že tam my sme možno zvyknutí na to, že rodičia oveľa jednoduchšie dávajú deti na scouting a teda veria tým radcom a vodcom. V rómskej komunite je to podľa mňa o to náročnejšie, že si naozaj tie deti veľmi, veľmi strážia. Až tak niekedy úzkostlivo by som to ja nazvala, že až príliš. A teda tam z toho pramení akoby ten strach o ne, aj tá nedôvera hoci koho, kto hovorí, že ich chce nejakým spôsobom viesť
Takže tam sa pohybujeme v takých vodách, že len im dajte najesť a boja sa tí ľudia, že toho nebude dosť alebo tak podobne. Takže ozaj sa riešia iné problémy, ako riešime v scoutingu, ktorý my považujeme za nejaký tradičný. A možno teda ešte aj k tomu dobrovoľníctvu, že je veľmi ľahké robiť dobrovoľníctvo, keď človek má prácu a má zázemie. Čo teda v majorite a strednej triede väčšinou tak býva, že teda dobrovoľníčia tí, ktorí na to majú čas a majú na to akoby nejaké schopnosti a majú na to aj to zázemie, ktoré im dáva, dajme tomu, práca a nejaký ten život v bežnej strednej triede, čo v tých podmienkach romskej komunity často nebýva. Čiže ak musíte riešiť to, že ako nakrmiť svoju rodinu, tak ťažko môžete dobrovoľníčiť a takisto ani možno neveríte tým ľuďom, že by to robili teda reálne. Ale za nás, podľa mňa, všetky tie akcie, ktoré sme my mali, boli veľmi fajn. Aj tie na východe, aj tie kdekoľvek inde na Slovensku, alebo teda aj v Čechách. A myslím, že všetci sme sa z nich veľa naučili a hlavne dúfam, že tým máme zážitky, na ktoré dobrom nikdy nezabudneme. Tak asi, presne. Dobre, díky. Dobre, a trochu se vrátím, protože jsem na to předtím zapomněl. A k tomu programu, ale zmiňoval jste taky, že nějaké jako tábory máte přes prázdniny. A možná hádal bych, že asi nebudou z různých důvodů, které už jako i tady padly, a nebudou úplně podobné, jako třeba my známe naše jako typicky podsadové, a třeba na 14 dní. A mýlím se, nebo jak to může u vás vypadat? Tak jestli to můžete nějak dovést, prosím. Určitě. No, my máme tábory iba cez víkend, alebo víkend. Maximálně na 4 dní, cez letné prázdniny. Mm-hmm. A určitě nemáme podsady, tak jako vy. A my máme iba stany. A zo začátku to tiež bolo také, že jsme nevedeli, ako máme zorganizovať ten tábor. Ale postupom času, keď sme chodili alebo navštevovali skautov z Bratislavy na tábore, tak sme proste pochytili od nich nejaké tie finty a triky. Ako vás vidím na tom námestí. Aha. Ako máme proste zorganizovať ten tábor a taktiež teraz máme, čož predtým sme nemali napríklad na tábore 100 žiar s týčenou vlajkou. A teraz máme aj 100 žiar a máme aj vlajku. A ešte čo okrem toho máme. Taktiež teraz fungujeme samostatne tým, že proste každý napríklad si musí ísť po to jedlo, čím predtým to nebolo tak, lebo to jedlo sme museli každému proste poroznášať, ale teraz to funguje tak, že každý funguje samostatne. Aj u nás to je tak, kto príde neskôr, nie je. A to sa viaže vlastne k tomu, čo ja som hovorila, že ako sa podľa mňa tie rómske mami strašne úzkostlivo starajú o svoje deti, že na tom scoutingu to bolo podľa mňa veľmi vidieť, že to bolo často také, že proste si niektorí nevedeli ani tanier po sebe odniesť a čakali, že to možno niekto spraví za nich a myslím si, že toto sa postupom času celkom zmenilo. Takže sú to také maličkosti, ktoré ale presne tiež zostupňujú ten rast. Áno. A vlastne som chcela dodať vlastne k tým táborom, že predtým sme vlastne nemali žiadnu predstavu, ako vlastne urobiť ten program a tak ďalej, ale vďaka Bratislave vlastne prvému zboru sme to urobili tak, že vlastne teraz už keď ideme na ten tábor, tak máme to všetko pripravené dopredu, naplánované a tak ďalej, takže vďaka. Jak to poslouchám právě, jak funguje velmi jako třeba těsně, nebo jak jste věční tomu prvnímu sboru, tak tam se Martinu nevíš náhodou do nějakých dalších sporech, řekněme scoutů z majority, kteří
Takže tady by to jako, řekněme, adoptovali, nebo tady by takhle úzce spolupracovali s, řekněme, právě nějakým romským sborem? Nebo no, je to projekt, který by stál za propagaci? Akože ide o to, že sme mali viacero, dajme tomu, návrhov od niektorých skautov alebo od iných zborov, napríklad keď sme boli na sympóziu v Slovenskom, čo je vlastne podobné ako Elixír, tak nás viacerí ľudia zastavovali a pýtali sa, že či by sme nepotrebovali pomoc. A takisto na Elixíre sa to vlastne stalo, čoho výsledkom je v podstate aj tento rozhovor, čo je veľmi fajn. A teda mali sme nejaké pozvania na iné tábory, dajme tomu, viem, že skauti z Pezinka nás pozvali na tábor a teda romských skautov chceli pozvať na tábor a podobne. Ale teda tam tá vzdialenosť akoby stále funguje a bolo by možno veľmi fajn mať nejakého koordinátora priamo na východe, čo je teda akoby taký cieľ pravdepodobne, alebo uvažujeme nad tým, že ako to najlepšie uchopiť a kto by to mal byť. To by vlastne akoby ze scouting koordinoval tú oblasť. Ale je to teda v procese nejakého riešenia aj spolu s ústredím slovenského scoutingu. Mm-hmm. Môžeme zde využiť prostor pro krátkou reklamu. Pokud zde máme nejaké sledujúci z východního Slovenska, kteří by měli zájem o tuto pozici, přihlaste se někomu ze slovenského ústredí. Ja nikoho neznám. Třeba Martíně. Dobře, díky. Už se pomalu blížíme závěru. Takže se už jsme trochu zmiňovali, a teďka to ani úplně nejde s tomu vyhnout, jak vlastně korona a COVID a opatření proti šíření omezují vlastně všechno. Měl na vás nějaký, řekněme, zásadní důvod, nemyslím to jako, že třeba asi nějaké akce jste museli zrušit, nejeli všechny, ale spíš jestli vlastně, jestli se bojíte, že třeba bude mít nějaký zásadní dopad, jako třeba poklesne účast později, co se to rozvolní, nebo vlastně funguje to teďka nějak, i když, dobře, začneme nejdřív tím, jestli vlastně teďka nějak fungujete a potom ještě tak pokračujeme dál. Tak teraz vůbec nefungujeme kvůli tým opatrením, keďže v romskej komunite málo kto má internet a málo kto by vedel sa pripojiť k tomu, aby sme mohli viesť nejakú družinovku online. Takže čakáme iba na to, kedy poklesne tá nákaza a budú lepšie časy. Tu treba asi aj povedať to, že je na Slovensku zákaz vychádzania momentálne a čakáme teda na plošné testovanie, ktoré uvidíme, ako dopadne tento víkend a teda možno aj ten ďalší, ak teda nám to dovolí. A ak reálne bude tam možnosť sa ísť dať otestovať, pretože v posledných dňoch je to také otázne, že ako celý ten projekt dopadne, tak uvidíme. Čiže v podstate nemôžeme ani poriadne nikam chodiť, iba tie najnutnejšie veci sa dajú vybavovať. A ten zákaz bude pravdepodobne platiť naďalej, takže to ovplyvňuje všetky aktivity a myslím, že v romských komunitách a v podmienkach, v ktorých sa žije, tak ešte o to viac. Áno, presne. Mm-hmm. A vlastne, jestli sa nemýlim, tak na Slovensku je trochu ten zákaz vycházení prevrácený oproti tomu našemu. Zpětě, že v noci je možné asi během 1 až 5 hodin ráno vycházet. Takže můžete mít jen noční hry. Zajímavá změna na půl roku. Předpokládal bych, že něco takového mají skauti v severním Norsku, nebo tak něco. Dobře. A nebojte se třeba, že to bude mít dopad na to, že by po tom, co se opatření uvolní, nebo že po tak dlouhé době, co vlastně nemůžou chodit děcka na družinovky, že by třeba opadla, nebo myslíte, že to, jako, že to vydrží, že... Určitě neubudne z toho, lebo niektorí, ktorí vlastne majú ten internet, tak sa spájajú a píšu si. A predtým, ako všetko to začalo, tak vlastne tí radcovia chodili s deťmi pravidelne. Takže im povedali vlastne, ak by niečo už boli pripravení na to, že ak niečo takéto sa vyskytne, tak nebudú tie družinovky a tak ďalej. Tak boli na to aj pripravené deti. Mm-hmm.
To je možno ešte dôležité, že v rámci možno tých osad, že to nie je úplne také jednoduché mať tam nejaký program alebo nejaké veľké aktivity mimo toho scoutingu. Takže decka síce chodia do školy, ešte by som možno povedala, že Marcelka aj v škole pracuje, takže okrem toho, že viedla deti na scoutingu, tak ich mala aj v škole, takže mala obraz úplne o všetkom, čo sa dialo. Ale myslím si, že keď tie aktivity sa obnovia, tak oni budú iba radi, že sa obnovia. Pretože ozaj to vyžitie tam, hlavne ja si myslím, že cez to leto je naozaj náročné, že keď deti nechodia do školy, tak reálne majú problém nejak sa zabaviť. Takže snaď už v lete sa bude dať oveľa viac toho robiť a že nabehnete naspäť na aspoň to fungovanie, ako to bolo predtým. Tak dúfajme, že fakt, že sa to zmení, že bude to dobre a že všetko sa obráti na dobre. Dúfajme, že tie testy budú teraz, keď budú teraz testovať, že bude to všetko v poriadku. Neříkám, to doufám, všichni musíme všichni nejak přetrpět. Vytrhat. To bychom zakončili na trochu temnou notu, tak to pojďme trochu odlehčit. Já jsem si všiml na začátku vlastně, a pak jsem to zapomněl, vašich šátků. Někteří skauti jsou takový ujetí, že třeba sbírají hodně šátků, já mezi ně nepatřím. Ale můžete nám představit, jestli to jsou jako vaše nějaké vlastní, nebo někde vymíněné třeba na nějaké, to je právě na nějakém tom elixíru, nebo někde od nějakých jako jiných skautů, jaká je za něma ta story, ten příběh, jestli je teda. Tak. Ako já nemám žádný příběh, ku mně se šatka dostala asi z ústredia, si myslím, lebo som mala zo začiatku žltú, potom som postupila na červenú a teraz mám fialu. Vlastne to sú šatky, ktoré sú stupňami na Slovensku. Ano, ano. Žltú si mala Majka asi v čielkarsku, potom zelená je skautka, červená fialová a tak ďalej. Ale Fero má inú šatku, Fero nemá tú klasickú šatku. To je myslím slovenská. Slovenskú šatku. Mal som myslím, že to bola šatka z Nemecka. Žltá, taká žltá, veľká, čo mi podaroval bývalý náčelník romského skautingu bandy, neviem, Maja, poznáš ho? Už ho tady zmínili. Takže on mi to podaroval, ale neviem teraz, ja som daroval takisto niekomu z nášho zboru. Silvii som daroval. Je tak. No. Že my fungujeme aj na báze darovania šatok. Keďže máme malo šatiek, tak sa to koluje a každý každému daruje. Ja si pamätám, že vždy bol taký rituál tento šatkový, že my sme vždy teda nosili šatky na východ. A viem, že keď bol niekto nový, tak dostával od nás šatku, lebo to nebolo úplne také bežné pre vás mať šatky na začiatku, to si pamätám. Tak to jsou vlastně tedy řekněme normální odstupňové šátky dle slovenského systému. Já si neuvědomil. Já konec konců nevím, jak to máte odstupňové na Slovensku. Pro mě byly jiný, tak jsem se zeptal. Dobře. A ještě jedna věc teda, o které jsme se bavili na začátku předtím, než jsme tady spustili. A já bych vás chtěl teda poprosit, jestli nám představíte některý z vašich, no vlastně váš pokřik. A jestli byste nám ho převedli, teda, a můžete velmi, velmi nadšeně i ho naprosto jednoduše třeba přečíst. Je to na vás žádné vysoké nároky. Dobre, můžeme. To je třeba, že se to bude hrát. Skvěle. Ale neznáme, co je, sami to se pozná zaraz. Raz. A my neznáme čaja, sám nika starpe za naraz. A mohli by ste nám ho preložiť? Preložiť do slovenčiny. My sme dievčata neznáme, nikoho sa nebojíme. Skvělý. Tak jo, ďakujem moc za pokřik, za rozhovor. Díky teda Martině a Marcele, Marii a Ferovi.
za to, že jste se tady s námi spojili a za to, že jste odpovědi na naše otázky, respektive na moje otázky, koukám tak, že nikdo z našich sledujících nám žádnou nenapsal. Takže ještě jednou děkuji moc, že jste připojili. Přeji hodně štěstí v rozvíjení vašeho scoutingu a ve vašich sborech a ať se daří. Děkujeme pěkně. Tak a z divárky našeho skotského institutu se loučíme a uslyšíme se, vy nás uvidíte a uslyšíte o nějaké další akce. Teďka mě někdo zabije, že nevím, která je další, ale příští týden tady něco určitě a možná příští týden tady nějaké určitě máme. Tak to si nás naleďte. Děkujeme a mějte se. Ahoj. Majte se. Ahoj.